Každý deň je ako malý príbeh. Začína sa tichom, vôňou čaju, pomalým dychom. Potom cítim, ako sa moje telo prebúdza v pohybe, keď bežím lesom. Je to iba môj čas, môj priestor, v ktorom nachádzam rovnováhu. Ale deň prináša aj iné okamihy. Fotenie, skúšky, príprava, stretnutia. A medzi tým aj drobné radosti. Záhrada, kvety, chvíľka pre seba. Je to mozaika momentov, ktoré spolu vytvárajú môj svet. S Alfou mám slobodu. Slobodu ísť tam, kam ma zavede srdce. Slobodu tvoriť. Prijímať nové výzvy. Žiť život bez kompromisov. Ale Alfa nie je len prostriedok, ako sa dostať z miesta na miesto. Je to energia, ktorá ma nesie. Je to priestor, v ktorom cítim, že som sama sebou. Je to ticho medzi myšlienkami, hudba cesty, dotyk pohybu. A vďaka tomu stíham všetko, čo mám rada. Môžem žiť naplno, naplňať sny a nachádzať krásu v každom okamihu. Lebo sloboda nie je o vzdialenosti. Je o pocite, že môžem. A to vždy, keď chcem.